Môžeme prejsť na druhú tému. Dotkol by som sa medializovaného prípadu Lesoochranárskeho združenia Vlk a rozhodnutia Ústavného súdu voči generálnej prokuratúre. Ubezpečujem vás, že generálna prokuratúra mala priestor na riešenie problémov týkajúce sa ťažby dreva v Kôprovej a Tichej doline. Môžem vás ubezpečiť, že bolo podaných niekoľko trestných oznámení, a to jednak voči ochranárskemu združeniu, jednak voči lesníkom, jednak voči ministerstvu. Vtedy ešte myslím, že tam boli pán Žolt a pán Mikloš. Proste riešili sa problémy, ktoré sa mali riešiť asi pri ťažbe dreva a neviem, čo všetko s tým bolo spojené. Faktom je, že v novinách a v médiách je tento nález Ústavného súdu, ktorý nám bol samozrejme doručený, je vykladaný nesprávny celý nález. Môžem vás ubezpečiť, že my sme zrejme podľa nálezu Ústavného súdu porušili procesné oprávnenia občianskeho združenia Lesoochranárskeho Vlk. Zelený, alebo neviem, ako to nazveme. My sme presvedčení o tom, že sme nič neporušili. Ale my budeme rešpektovať nález Ústavného súdu, ktorý nás zaviazal pre procesnoprávne pochybenia zaplatiť sumu 11 900 korún ako náhradu trof advokátke pani, nebudem ju menovať, doktorke R. Takže my túto sumu zaplatíme. Zároveň nás ale Ústavný súd zaviazal, budem to citovať, generálna prokuratúra Slovenskej republiky. Jej sa zakazuje pokračovať v porušovaní označeného základného práva. To znamená procesného, to znamená, že sme nerozhodovali komfortným spôsobom o ich sťažnostiach. Ja vôbec nebudem polemizovať s Ústavným súdom, ja vôbec nebudem polemizovať ani s Lesoochranárskym združením. To, čo je nám tu vytýkané, my v plnej miere dodržíme. Naviac, ja som presvedčený, že nie lesníci sú najväčší škodcovia našej prírody. A keď si zoberiete dátumovanie, kedy došlo k udalosti, kedy si zoberiete, kedy mala tam byť ťažba a kedy nie, kedy bolo povedané, že likožrút nám Tatry nezožerie, a keď sa dneska prejdete Kôprovou a Tichou dolinou, tak ako som to ja spravil pred 2 mesiacmi, musíte sami uznať, že tá Tichá a Kôprová dolina sú už dotla zožraté. A preto aj vláda pred 2 mesiacmi rozhodla o tom, že vyčlení Ministerstvu životného prostredia v spolupráci s Ministerstvom pôdohospodárstva okolo 600 miliónov korún na zabezpečenia, ošetrenia, aby sa táto nákaza likožrúta ďalej nešírila. Takže ak dneska hovoríme o nejakom 6. stupni ochrany alebo 5. stupni ochrany v predmetných destináciách, môžem vám zodpovedne povedať, že tam už žiadne stupne ochrany nemusia byť. No ale toto je problém, ktorý sa týka už merita veci. Meritum veci Ústavný súd v žiadnom prípade nenapadol, takže vyšetrovanie, to nie je len jedno konanie, tých konaní je viac. Bude teraz o to intenzívnejšie, že prokuratúra, respektíve polícia na náš pokyn, bude môcť pracovať aj so znaleckými posudkami, ktoré síce boli aj vtedy k dispozícii, ale spoločnosť sa k tomu stávala asi tak, že zelení majú prednosť v lese, tak ja som to tak pochopil, aj to tak beriem, nemám voči tomu žiadne námietky. Budeme sa zaoberať teraz s tým, kto zapríčinil devastáciu 5. stupňa ochrany vo Vysokých Tatrách, respektíve v Tichej a Kôprovej doline. Nech sa páči, sú otázky k tejto téme? Nech sa páči, Denizma. Dobre, pán Číkar, znamená to, že budete sa ako pozrieť aj na to, či tí ochranári nemôžu za to, že tam ten likožrút všetko zničil? No samozrejme. Čiže to vyšetrovanie môže smerovať proti nim? Proti občianskému združeniu nemáme predsa trestnoprávnu zodpovednosť právnických osôb. Jak ste vymysleli, že... No tak, jak som to povedal, to má len morálny následok alebo morálny nejaký aspekt a výsledok, ak si povieme, že teda kto je na príčine toho, že to tam zožral likožrút. Ja samozrejme nemôžem stíhať Lesoochranárske združenie Vlk. Ja len môžem potom povedať na základe odborných analýz, že bohužiaľ lesoochranári sa mýlili. A sakramentsky.
Ja už to môžem povedať dnes, veď si zoberte fotografie spred 4 rokov, letecké snímky a zoberte si ich dnes. Uvidíte sami, čo je zožraté a čo nie je. A uvidíte sami, kam to postupuje a kde je to zastavené. Možno, že by spravili lepšie, keby si zobrali tie mucholapky a osobne tam išli búchať tie likožrúty po hlavách, alebo než sa priviazať pred traktor lesníka. Ale to nebudem hodnotiť, samozrejme, to je ich problém. A viete, kde ja mám problém? Ja som každé ráno o 5 hodine pri Dunaj. To ešte všetci zelení a lesoochranári pekne buvinkajú. Potom tam samozrejme chodím cez deň a mám to zmapované aj s obsom. Viete, kde ja robím poriadok? Presne na týchto tzv. Potlachových stretnutiach našich lesoochranárov. A ja to mám dokonca nafotené aj na mobile. A dokonca tam volám aj policajtov, lebo nemám toľko saklov 120 litrových, aby som po nich pozberal tie 5 fľaše, ktoré tam majú. A garantujem vám, že to není od Coca-Coly. Respektíve od Coca-Coly sú, ale ten zápach je trošku iný. No, lebo som tam chodil každý deň sa pozerať, jak to vyzerá, je to moje rybolovné miesto. Oni tam dokonca majú ešte takú aj plaketu. A keď to máte nafotené, tak prečo? Určite vám to poskytnem. No, určite vám to poskytnem. Ja konám, samozrejme. Ako? Nech sa páči. Dobrý deň, Chvosochová, tlačová agentúra Slovenskej republiky. Pán doktor, chcem sa opýtať, spomínali ste, že polícia bude intenzívne vyšetrovať. To môže za to, že chýchajú v Kôprovej doline likožrút lesy, ktoré tam sú. Nemala by sa potom polícia zaoberať aj tým, prečo ten likožrút, že je aj hospodárske lesy, kde ochranári nenamietajú proti žiadnym opatreniam, ako to bolo v prípade Tichej a Kôprovej doliny? Ďakujem. No viete, možno, že to v tých lesoch nevadí. Ja neviem, prečo sa na to ochranári nezamerajú. To ja není som zas ekológ až do takej miery, že by som vám vedel dať takúto presnú a perfektnú odpoveď. To naozaj nie som natoľko až odborne pripravený, aby som toto vedel vyhodnotiť. Ale máte možnosť opýtať sa lesoochranárov. Takže nech sa páči. Ja by som sa chcel opýtať, že keď teda v prípade, že dospejete k tomu, že zodpovední sú vlastne lesoochranári, budete potom dávať aj nejaký podnet trestnoprávny? Už ste videli, aby si generálny prokurátor dával sám sebe podnet na základe výsledkov vyšetrovania, ktoré sám nariadi. To je asi zjavný nezmysel, že? Takže ja položím tú otázku za vás. Budete stíhať lesoochranárov za to, že nechali zožrať les? Odpoviem vám jasne a stručne, samozrejme, že nie. Ja vám hovorím to, čo som odpovedal pani Tódovej, že neexistuje zodpovednosť právnických osôb. To je morálny aspekt a vysporiadanie sa spoločnosti, akým spôsobom možno prikročiť k nejakému záchranu lesa. Ak si niekto myslí, že najlepší a najúčinnejší prostriedok je ten, že sa priviažem na báger reťazov a nenechám lesníka vyťažiť to zhnité, surové, hnusné drevo, no tak to sa musíte skontaktovať s nimi. Veď oni majú toľko priestoru a povedal by som celý Greenpeace toľko peňazí, že to sa lesníkom ani nesní. Ešte nejaké otázky k tejto téme? A my prejdeme na poslednú tému. To je dosť zvláštna téma.